obci Zaruník bude oslava gejov, ktorí budú súťažiť, kto má veľkého taka meno Jastrab. Stratila sa osoba, má 35 rokov, šedé vlasy, IQ 0%. Reaguje na meno Chujovník. Takže ideme na počasie. Takže bude veľmi teplo, ak si priložíte do peca alebo do krba. Teploty budú podľa vašich potreba. Také správy. Najlepší futbalista Pele už sa nebude volať Malé Pele. Je známe, že v obci Gejovník sa nachádza meno Salamandra, prostitútka, osamelým s mužom za 1 euro. Takže môžete volať na telefónne číslo, ako viete, naše je 0000. Druhá časť počasia. Takže môžeme očakávať teploty od 30 až do 39 stupňov. Takže kto bude stáť pri buzeranta, bude mu veľmi teplo. Tak vzduchu 37 stupňov. Počkáme si. Bude to dôležitý vec. Máme ďalšie nové informácie, čo sa stalo teraz, prednedávnom. Vané židivaci, oznámenie vám, dnešný večer sa máte na čo tešiť. Dnes večer v noci podľa Ficového zákona každé páry musia mať sex. Kto bude mať dneska večer sex, vláda každému dá po 500 eur. A kto znasilní ženie, dostane 1000 eur. Takže ďakujeme premiérovi Ficovi a prezidentovi Pellegrinovi za skrátka Pele. Skrátka Pele. Počkajte to.